taká vlčia svorka na začiatku sa tam sformovala a už potom asi po 30 sekundách sa ešte také malé šteniatko ozvalo, že je náš tajný host z Českej republiky. Český herec. Je moderátor aj herec. Vystupoval na Slovensku v našich televíziách nejakých? Áno, áno. Sa ho opýtaj, že či som mu bol, či som mu bol na svadbe. Počkaj, že či bol ženatý už aj na Slovensku? Inkognito. V pondelok o 20:35 na Jojke.